Pamätám si, ako mi vietor fúkal do tváre, fialové šaty a biela kolobežka. Videl ma každý, všetci mi mávali. V ten deň som bola najšťastnejšia. Cítila som sa slobodná. Cítila som sa bezpečne. Nikto by neveril, keby som mu povedala, že to najväčšie zlo sa neskrývalo v tme, číhalo priamo nad našim bytom. Bola to len ponuka, dôvera. A zrazu môj život ostal v tme a tichu, v jednom uzatvorenom recyklačnom koši. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Bolo mi 8. A môjim posledným miestom sa stal smetiak, ktorý bol len pár metrov od mojej postele. Pamätám si ten deň dokonale. Bola nedeľa 26. júl 2015. U nás v Teneri Arts Center bol taký pokoj. Viete, to je ten náš komplex plný umelcov, farieb a ľudí, ktorí sa poznajú. Je to náš malý svet. Mama Laura mi vždy hovorila, aké je to tu bezpečné. V ten deň som sa s mamou hrala spoločenskú hru. Ale už som netrpezlivo prešľapovala. Pred pár dňami som totiž dostala kolobežku. Bielu, maličku. Boli 4 hodiny po obede. To bol ten čas. Nasadila som si čiernu prilbu, obliekla fialové šaty a vybehla som. Cítila som vietor vo vlasoch. Kolieska sa točili po dvore. Každý ma tu poznal. Volali ma ukecaná Maddie. Inak som sa volala Maddie Middleton. Rozprávala som sa s deťmi, zastavila som sa pri pár dospelých, zamávala som susedom. Vždy som vedela nájsť niekoho, s kým by som sa rozprávala, ale dokázala som byť aj sama. Len ja a moja kolobežka. Točila som sa okolo poštových schránok. Bol to môj posledný okamih. A potom som zmizla. Mama si najprv myslela, že som si našla nejakého kamaráta, že hrám nejakú novú hru na schovávačku. Ale ja som nebola to dieťa, čo chodí ďaleko. Mama a ocko Michael mi vždy hovorili, že sa nemám túlať. A ja som ich počúvala. Milovala som tvoriť príbehy a maľovať malé zvieratka. A najviac som milovala pomáhať. Ak niekto plakal, hneď som k nemu bežala. Taká som bola. Dôverčivá, štedrá. Neviem, kedy presne mama spanikárila. Viem len, že keď o 6. hodine večer volala na číslo 911, jej hlas musel znieť tak, ako som ho nikdy predtým nepočula. Musela mať v ňom tak zúfalý strach, aký som predtým nepoznala. Mama opisovala policajtom detaily. 8-ročná, 128 cm, fialové šaty, biela kolobežka. Každé slovo, ktoré vyslovila, bolo ako kladivo, ktoré sa snaží rozbiť to desivé ticho. Hľadali ma v komplexe, klopali na dvere. 100 bytov, jeden po druhom. Dvere sa otvárali a ľudia hovorili: Nie, nevidel som ju. Ukecanú Maddie? Nie. Mala som len 8 rokov. Nebola som ťažká. Mala som ledva 22 kg. Viete, aké je ľahké pre niekoho, aby ma vzal? Detektívi vedeli, že to nie je len tak, že som sa stratila. Vedeli, že by som ten komplex nikdy neopustila. Bolo to miesto, kde som kreslila, spievala a tancovala. Miesto, kde som bola šťastná. V noci sa spustilo rozsiahle pátranie. Policajti, záchranári, kinológovia. Viem, že ma hľadali. Viem, že prehľadali každý kút, garáže, smetné koše, pivnice. Týmy FBI prišli a klopali na dvere, ktoré už boli otvorené. Pýtali sa, prosili. Do 11. hodiny druhého dňa nenašli vôbec nič. Pamätám si, že v ten pondelok ráno bolo všade plno ľudí v oranžových bundách. Hľadali ma v parkoch, v opustených táboroch pre bezdomovcov, všade, kde si mysleli, že by som mohla byť. Počula som tie hlasy.
hlasy susedov. Hovorili o mne, že som bola proste úžasné dieťa. A nikto tomu nerozumel. Ako som sa mohla len tak stratiť? Každý jeden človek, ktorého som poznala, všetci tí, ktorí ma videli jazdiť na mojej kolobežke, boli teraz vonku. Strávili celú noc hľadaním bezmocný. Cítila som sa, ako by ich všetkých objala obrovská chladná beznádej. A potom polícia začala hovoriť, že to nie je únos. Hovorili, že hľadajú stratené dieťa. Chceli veriť, že som sa len potulovala. Ale ja som vedela. Vedela som, že nie som stratená. Bola som vzata. Polícii prichádzali tisíce typov. Stovky dobrovoľníkov hľadali. Bolo to, ako by celé Santa Cruz chcelo, aby sa ich ukecaná Medy vrátila domov. Ale čas sa krátil. Blížili sa k hranici 24 hodín. Detektívi sa rozhodli vrátiť sa späť. Späť dnu do toho komplexu. Boli si istí, že sa muselo niečo udiať tam. Bolo to len niečo vyššie dňa po tom, čo ma naposledy videli. Policajt, detektív urobil to, čo nazvali druhotná dôkladnejšia prehliadka. Išiel do garáže, na prvé poschodie. Tam bola miestnosť s recyklačnými košmi. A vtedy sa rozhodol jeden z nich otvoriť. A tam našiel vo vreci moje telo. Nebolo to zrejmé, ani ľahko zrejmé, povedala polícia. Ale našli ma. V ten moment sa môj prípad nezvestnej osoby zmenil na závažné vyšetrovanie vraždy. Viem, že sa im v tej chvíli stiahli srdcia. Predstavujem si ich tváre. Úľavu, že ma našli, ale hrôzu z toho, čo našli. Všetci obyvatelia boli narýchlo vyhnaní von. Šok, ktorý prešiel celým komplexom, musel byť hrozivý. A potom prišli ďalšie správy. A tie boli ešte šokujúcejšie. Polícia zatkla mladistvého, len 15-ročného chlapca, suseda. Býval v byte, na poschodí priamo nad miestom, kde ma našli. V našom bezpečnom komplexe. Pamätám si, ako ho odvádzali. Vonku stala zúfalá žena, kričala a dúpala na parkovisku. Bola to jeho mama. Polícia zistila, že som bola vylákaná. A že sa to všetko stalo v tom byte, kde býval. 28. júla sa konal pochod, pietná spomienka. Bolo ťažké uveriť, že tak malá, šťastná osoba ako ja môže zmiznúť tak rýchlo a tak blízko. Meno toho chlapca bolo Adrián Jerry González. Mal 15 rokov a bol to náš sused. Bol známy tým, že vedel veľa trikov s jojom a vraj učil aj nejaké deti hrať na klavíri. Počas toho, ako vyšetrovatelia hľadali moje telo, tak sa tam stále potuloval a príliš okato sa zaujímal o ten prípad. Musel byť už v tej chvíli podozrivý. Možno si najprv susedia mysleli, že to bola nehoda, že spanikáril. Všetci ho mali radi. Bol pre nich vynikajúcim dieťaťom, ale polícia vedela, že niečo nie je v poriadku. Prokurátor povedal, že sa jedná o únos a sexuálne napadnutie. A nakoniec o vraždu. Chceli ho súdiť ako dospelého. Pretože to nebol len nejaký prešľap. Bol to zločin. Dôverovala som. Stretla som ho v ten deň. A ponúkol mi zmrzlinu. Chcela som byť zdvorilá a vďačná. A išla som k nemu do bytu. Bola som veselá. Jedla som. A potom ma zozadu napadol. Zrazu môj smiech a nevinnosť bola preč. Zviazal ma. Strach ma paralizoval, že som nemohla ani plakať. Zažila som niečo také, čo tak malé dieťa nikdy nemalo vidieť, cítiť a ani prežiť. Viem, čo mi urobil. Zalepil mi ústa lepiacou páskou. Bil ma a znásilnil. A potom sa rozhodol ma uškrtiť a vložiť do vreca. Ale ja som ešte stále bola nažive. A on si to asi uvedomil tiež. Snažila som sa hýbať. A preto otvoril vrece a bodol ma do krku.
Len aby mal istotu. Lekári povedali, že som nakoniec zomrela na zadusenie v tej hroznej polohe, schúlená vo vnútri toho recyklačného kontajnera. Aj napriek všetkým priznaniam sa vyhlásil za nevinného. Jeho právnik bojoval, aby ho poslali do systému pre mladistvých. Systému, ktorý by mohol ho pustiť von, keď bude dospelý. Sudca sa ale rozhodol. Adrian bude súdený ako dospelý. Za to, čo urobil mne, malej 8-ročnej Medi, ktorá mu dôverovala, musí zniesť zodpovednosť. Nie za nehodu, ale za to, že sa ma rozhodol vylákať, napádnuť a skryť. Ukradol mi môj život, moju budúcnosť. Ukradol mi všetko kvôli pár minútam zla. Súd pre dospelých by znamenal spravodlivosť. Tým pádom by čelil až do životiu. A to by bola ochrana pre všetkých. Ale ako iste tušíte, a ako aj v ostatných prípadoch, vždy sa musí niečo pokaziť. V tomto prípade v roku 2019 bol schválený zákon a v roku 2021 ho Najvyšší súd potvrdil. V ňom sa hovorilo, že ak máte 14 alebo 15 rokov, nemôžete byť súdení ako dospelí. Nezáleží na tom, čo urobíte. Nezáleží na tom, koho zabijete. On mal 15, keď ma napadol a zabil. A preto bol môj prípad presunutý. V apríli 2021 ma ten zákon odsúdil na ďalšiu nespravodlivosť. Kvôli tomuto jedinému zákonu bol odsúdený do systému pre mladistvých. A tam mal zostať len do roku 2024. Do svojich 25 rokov. Nastalo absolútne sklamanie. Strávil roky vo väzbe pre dospelých. A teraz, po tomto rozhodnutí, po všetkých tých rokoch ho poslali späť do systému, ktorý bol o liečbe, podpore a štruktúre. Do systému, z ktorého môže odísť. Moja rodina bola zdrvená. Komunita zhrozená. Prešla som si hrozným násilím a on dostal potenciál, že môže za niekoľko rokov odísť z väzenia. Prišiel do súdnej siene a konečne urobil niečo, čo mal urobiť hneď. Priznal sa k únosu, znásilneniu a vražde. 5 rokov potom, čo mi vzal život, prehovoril k mojej rodine a povedal: Mojím cieľom je pracovať na svojich problémoch, aby nikto iný nemusel zažiť to, čo ste prežili vy. Dúfam, že príjmete moje ospravedlnenie. Čo by ste si pomysleli vy, keby vám vrah vášho dieťaťa povedal niečo takéto? Že bude na sebe pracovať len kvôli tomu, aby to vlastne neurobil niekomu inému? Moja mama Laura začala trpieť depresiami, úzkosťami. Nemohla pracovať. Jej život ostal navždy zničený tými pár minútami. Ale potom sa postavil môj ocko. Povedal: Prijal som stratu svojej dcéry a odpustil som Adrianovi. Odpustenie mi nič neuľahčuje, len mi to dáva pokoj. Alternatívou by mohlo byť držať sa temnoty, ale to by len pohltilo moju dušu. Odmietam si otráviť dušu v existencii. Odpustenie je jediná cesta. A verím, že Medi by súhlasila. Ocko mal pravdu. Bola by som s ním, pretože som bola tá štedrá, veselá Medi. Vždy prvá, ktorá pomôže. Ale odpustiť mu neznamená zabudnúť. Znamená to, že to, čo mi vzal, nebude ovládať život tých, ktorých som milovala. Ľudia začali proti tomuto protestovať. Zhromaždili sa pred súdom, pretože spravodlivosť, ktorú dostal on, nie je spravodlivosť, ktorú som si zaslúžila ja. Pozvali množstvo odborníkov, psychiatrov, ktorí vypovedali, že za celú svoju 30-ročnú kariéru nikdy nevideli nikoho takého, ako je on. Jeden z nich ho dokonca prirovnal k desivému, sériovému vrahovi. A s týmto vedomím ho majú pustiť na slobodu len kvôli tomu, že mal 15 a nie 16. Musí sa doživotne registrovať ako sexuálny delikvent.
Dokonca mu nariadili zaplatiť odškodné. Ale to sú len slova a čísla. Nič z toho mi nevráti život. A nič z toho neochráni ďalšie dieťa, ak sa pomýlia. V júli 2024 moja rodina a celá komunita museli znovu čakať a dúfať. Začalo sa vypočutie o pravdepodobnej príčine. Tento súd musel rozhodnúť, či ten, čo mi vzal život, stále predstavuje nebezpečenstvo pre spoločnosť. Povedali, že ak sudca súhlasí, porota rozhodne, či zostane vo väzbe ďalšie 2 roky. A potom znovu a znovu. A takto sa to môže opakovať. Každé 2 roky. Až kým nebudú ho považovať za vyliečeného. Sudca schválil súdny proces s porotou. Ten proces trval 3,5 mesiaca. Znova museli prechádzať všetky detaily. Znova musela moja rodina prežívať tú bolesť. Ale porota rozhodla. Adrian ešte nemôže byť prepustený z väzby. Je to len dočasné víťazstvo. Prokurátora hovorí, že tento súd s porotou bude nutný opakovať každé 2 roky. Kým ho systém pre mladistvých, ktorý ho má liečiť, nepremení na bezpečného. Moja mama a mama môjho vraha bola zdrvená. Často ju videli plakať pri mojom pamätníku. Moja mama k nej prišla. Sadla si k nej a občas ju objala. Povedala, neobviňujem ťa. Obe sme v ten deň stratili deti. A to je tá tragická pravda. Môj ocko Michael ma nosil všade so sebou. Nosil môj popol v aute, aby som mu bola stále na blízku. Ale potom sa stala ďalšia nepochopiteľná tragédia. Niekto sa mu vlámal do auta. A predstavte si, ukradli môj popol. Moje pozostatky, môj posledný kúsok v hmatateľnom svete bol ukradnutý. Povedzte mi a napíšte mi, čo si myslíte. Kto mohol niečo také urobiť? Myslíte si, že by obyčajnému zlodejovi záležalo na mojom popole? Alebo v tom bolo niečo viac? Nikdy ma nenašli. Predstavte si, že ma najprv Adrian ukryl do koša a teraz moje telo bolo navždy preč. Ako by moja rodina nemala dosť bolesti. Ocko vravel, že som bola láska jeho života. Očarujúca, brilantná, kreatívna. Milovala som zvieratá, najmä psy a vlky. Bola som veľmi hravá. Zostala som preňho navždy perfektným malým 8-ročným dievčatkom. Z mojich najobľúbenejších zvierat vlkov urobili sochu na pláži. 5. október, môj narodeninový deň, sa stal deň Madison Middleton. A moja rodina založila organizáciu Medi Aniel zo Santa Cruz s naším motom predtým, ako odídete, dajte niekomu vedieť. Chcú učiť deti, aby boli opatrné a aby sa žiadnemu inému dieťaťu nestalo to, čo mne. Mama povedala, že som bola svetlo a láska jej života, že som bola to najlepšie, čo kedy vytvorila. Možno mi Adrian vzal život a zničil moju rodinu, ale nemôže mi vziať tú lásku a svetlo, ktoré som svetu dala. Vždy tu budem. Vždy budem v každom dieťati, ktoré sa naučí byť opatrné a budem s každým, kto si spomenie na tú ukecanú Medi, na tú, aká som skutočne bola. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby naše príbehy neostali nevypočuté a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, nemuselo už stať žiadnemu inému dieťaťu. Volám sa Medi Middleton a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.